Začneme s jedným hula hop a prvé kolo súťaže. Máte tu niekoho, kto vás povzbudzuje? Mamina sedí tam. Mamina, povzbudzuješ? Výborne, mamina povzbudzuje. Môže byť tu, alebo nejdeme. A ja sa ešte raz opýtam na vaše mená, aby sme nezabudli. Andrea. Andrejka. Veronika. A Veronika. Takže milí priatelia, ak ste fandami súťaží hula hop, prípadne Andrejky alebo Veroniky, prosím vás, neváhajte a povzbuďte ich. No a my v tejto chvíli štartujeme prvé kolo hula hop, ktoré má pravidlo, komu skôr spadne, prehráva. Nečakane prehráva. Takže pripravíme a ideme na to. Prvé kolo odštartované teraz. No a vy všetci ostatní povzbudzujeme, pozrite sa na ne, no tak... My tu hádam budeme... Reštartovať musíme prvé kolo, pretože sa nám rozpojilo jedno hula hop, čo však na veci nič nemení. Andrejka ešte pripravená zopakovať si tento majstrovský kúsok, no a my zatiaľ dáme reparovať invalidné hula hop. Pripravíme, ideme na to teraz. No pozrite sa na ním, vyzerá to tak, že tu budeme asi do večera. Babi, nechce sa vám už hodiť? Dobre, idem s vami na to. Aj tak sa dá. OK, sťažíme to. Otočte sa o 360 stupňov. Toto je 180, takže ešte 180. No a súťaž sťažujeme, jedna noha hore. A pozrite sa, prišla som na kamienok. A víťazom prvého kola je Andrea, veľký potlesk. Už si niekedy hula hopovala, no schválne, ako sa to vlastne povie, hula hopovala? Môže. Hula hopovala na jednej nohe? Nie. Na jednej nohe nie, ale každý večer jednu hodinu. Parádne. Takže vy sa tým normálne zaoberáte. Získavaš od nás vecnú cenu, a to v podobe nádhernej oranžovej formičky delfínika, ktorého možno v budúcnosti vytvorí